Tento program požiada používateľa o zadanie čísla mesiaca a potom vypíše počet dní v danom mesiaci pomocou switch. Avšak ak by používateľ zadal iné číslo alebo znak, tak vypíše neplatný vstup a program sa ukončí. Začína definícia hlavnej funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Vráti celočíselnú hodnotu na záver programu. Definuje sa premena mesiac, ktorá bude obsahovať číslo zadaného mesiaca. Program vypíše správu, ktorá požiada používateľa, aby zadal číslo mesiaca, čiže číslo od 1 až po 12. Následne toto číslo uloží do premennej mesiac. Použili sme %d, pretože sa jedná o celé číslo bez desatinej čiarky. Program používa switch na zaistenie počtu dní v zadanom mesiaci. Pre mesiace 1, 3, 5, 7, 8, 10 a 12 vypíše, že majú 31 dní. Pre mesiac február vypíše, že má 28 alebo 29 dní v závislosti od toho, či je daný rok priestupný. Pre mesiace 4, 6, 9 a 11 vypíše, že majú 30 dní. Ak sa zadané číslo mesiaca nezhoduje so žiadnym z prípadov, vyhodnotí sa default a vypíše sa hlásenie o neplatnom čísle mesiaca. Program úspešne končí s návratovou hodnotou 0, čo indikuje úspešné vykonanie programu.